Ahoj, moje meno je Drahoslav a vítam ťa pri mojom novom videu. A dneska som chcel otvoriť tému antidepresív, pretože antidepresíva sú taká kontroverznejšia téma a mám pocit, že veľa ľudí nevie, čo si má o nich myslieť. A ja ako človek, ktorý má skúsenosti s antidepresívami, vám v dnešnom videu môžem vyjadriť môj vlastný pohľad na ne. Čo sú to antidepresíva? Antidepresíva sú lieky, ktoré pomáhajú zmierniť príznaky úzkosti a depresie, ktoré sú prítomné pri rôznych mentálnych poruchách. Napríklad pomáhajú zmierniť príznaky veľmi otravnej mentálnej poruchy, ktorá sa nazýva obsedantno-kompulzívna porucha, o ktorej veľa rozprával na svojom YouTube kanále známy český streamer Fatty Pillow. Zmierňuje taktiež príznaky mentálnych porúch, ako je bipolárna a posttraumatická porucha. Antidepresíva môžu pomôcť ľuďom s týmito mentálnymi poruchami viesť mentálne stabilnejší život a priblížiť sa tak k životnému šťastiu a životnému naplneniu. Tieto lieky majú aj svoje vedľajšie účinky, ako sucho v ústach, točenie hlavy, strata náhmotnosti alebo priberanie náhmotnosti a strata libida. Tieto účinky som zažil aj ja, ale sú iba dočasné. Mne trvali na najvýš 1 týždeň. Ak tieto vedľajšie účinky pretrvávajú aj dlhšie, tak by ste sa mali obrátiť na svojho psychiatra a možno znížiť dávku alebo úplne vymeniť lieky. Niektorí sa mylne domnievajú, že antidepresíva majú okamžitý euforický účinok a že keď požijú liek, tak ihneď sa dostaví výsledok. Nie je to pravda, bežné antidepresíva treba brať od 2 týždňov až do 4 týždňov, kým sa objavia prvé pozitívne účinky. Existujú aj benzodiazepíny, ako napríklad Xanax, diazepam alebo Neurol, kde tie účinky prichádzajú ihneď po požití lieku, ale tieto lieky už nepatria medzi antidepresíva. U nás v Európskej únii sú benzodiazepíny striktne regulované a pacientom sa podávajú len na krátky čas, alebo ich môžu požiť iba v nejakých kritických stavoch, ako sú panická ataka. A teraz vám poviem moju skúsenosť s antidepresívami. Ja už som totižto od mala trpel depresiami a úzkosťami. Už ako 7-8 ročný som mal poruchu príjmu potravy. Môj žalúdok absolútne odmietal prijať akékoľvek normálne jedlo, chutili mi iba nejaké sladkosti. Čiže problémy s úzkosťami zaznamenávam už od mojich 7 rokov. A neskôr na prelome 13. a 14. roku môjho života mi jedného rána začalo pískať v ušiach, čo sa odborne aj nazýva tinnitus. A táto porucha mi ešte viac prehlbila už moje existujúce úzkosti na obrovskú úroveň. Pamätám sa na to, ako som sa nezmyselne bál toho, že ohluchnem, alebo že oslepnem, alebo že sa jedného rána zobudím a moja ruka bude ležať vedľa mňa, oddelená od môjho tela, že bude amputovaná. A nevidel som dôvod, prečo by som sa toho vôbec nemal obávať. Najmenšie bolesti na mojom tele som pripisoval rôznym smrteľným chorobám, nádorom, rakovine a vždycky, keď ma bolelo niečo, hoci kde aj na nohe, tak vždycky som sa bál, že mi možno amputujú nohu a takéto obrovské strachy. A tak som vtedy začal navštevovať psychiatra a začal som brať lieky. Vtedy som začal brať Rispen a Sertralin a po mesiaci brania nastali účinky a tieto úzkostné prejavy
týchto strachov absolútne odozneli a dokonca to bolo až na takú úroveň, že mi bolo úplne jedno, že mi píska v ušiach. Tieto lieky som bral vtedy 1,5 roka a počas toho času boli mojou úspešnou barličkou pri mojich nezvládnutelných úzkostiach. A tu sa dostávame k podstate tohto videa. Antidepresíva vám totiž môžu byť barličkou pri rôznych životných situáciách, ktoré sa vám zdajú byť nezvládnutelné. Keď človek prechádza v živote výraznými zmenami, treba zmena práce, smrť blízkeho, rozchod alebo rozvod s partnerom, tak antidepresíva vám môžu znížiť príznaky úzkosti a depresie a môže vám byť takou barličkou pri týchto veľmi ťažko zvládnutelných životných situáciách. Antidepresíva vám taktiež môžu pomôcť nahliadať na svet úplne ináč. Ak ste človek, ktorý sa neustále cyklí v myšlienkach depresívneho alebo úzkostného charakteru, tak antidepresíva vám skrze zmenu chémie vo vašom mozgu môžu zmeniť vašu náladu a tým môžu zmeniť vaše pohľady na okolitý svet a neskôr tým môžu vlastne aj zmeniť vaše postoje k okolnostiam a celkovo k veciam vo svete, v ktorom žijete. Ja som totižto zvykol byť človekom, ktorý mal ustavične nejaké strachy, úzkosti, obavy zo všetkého a dalo by sa to zhrnúť tak, že som sa vlastne bál života a bál som sa byť sám sebou. Neustále mi išli hlavou názory druhých ľudí na môj život a cítil som sa nemožný, neschopný a menej cenný. Pred pol rokom som sa teda rozhodol zobrať antidepresíva escitalopram, ktoré vyzerajú nejako asi takto. Tieto lieky mi znútra zmenili moju náladu a výrazne mi znížili moje úzkostné pohľady na svet. Po 2 týždňoch brania tohto lieku som si len tak spontánne upratal svoju izbu asi za 3 hodiny, v ktorej bol neporiadok už niekoľko rokov. Tieto lieky mám v pláne brať aj naďalej až do momentu, kedy budem mať pocit, že je na čase znížiť dávku a postupne možno aj úplne vyradiť liečbu z môjho života. Všeobecne nepodporujem liečbu antidepresívami na celý život, pretože si myslím, že tieto lieky sú záťažou na pečeň a častokrát to nie je ani úplne potrebné. Kombinácia psychoterapie a antidepresív vám môžu pomôcť preniesť sa cez nejaké ťažšie obdobie vášho života a skrze neuroplasticitu vášho mozgu môžu zmeniť vašu osobnosť a tým pádom môžete viesť kvalitnejší a mentálne slobodnejší a stabilnejší život. Samozrejme existujú aj ľudia, ktorí majú v pláne brať antidepresíva celý svoj život a ja to absolútne vôbec nesúdim, pretože každý z nás má svoju jedinečnú a unikátnu cestu životom a ja sa určite nechcem stavať do role nejakého človeka, ktorý musí mať vo všetkom pravdu a tak. Ďakujem, že ste si pozreli toto video až do konca, mám vás veľmi rád. Nezabudnite sa milovať a akceptovať taký, aký ste a ja sa s vami veľmi rád stretnem pri nejakom ďalšom videu. Čaute.